tam je chabenec. Hej, to môže byť chabenec. Ono zakrýva kotliska. Také milé, tak Z tej sinej na hlavný hrebeň je 3 až 4 hodiny. Ale to není dobré. To sa mi nebudú chcieť obuť však. Obujú sa, no ale keby sme boli dlhšie, tak ti aj vyschnú, vieš ako, ale za 5-10 minút. To je taká terasa. Taká terasa. Ahojte. Tam je kopok. A to sa tam dá ísť potom takým kaňom. No cez ten bor. Môžeme to ísť také. Spravíme a z kopku zídeme. A ich nám filmujú, to bude pekné, ako oni prichádzajú hore z hora. Že si ruksak zabudla hore. Ale tak ja. Ale vieš čo, ja mám to šťastie, že mám takú prácu, že mi požičajú, vieš. To je jedno. To je všade sú tie jaskyne. Perfektné. Ale tam boli ho.